Vítame vás v tejto dnešnej úvodnej relácii Priama reč. A dnes by som chcel predstaviť nášho hostia, pána Ivo Samsona. A Ivo Samson pracoval, teda ako ešte nepoznáte, pracoval ako bezpečnostný analytik pre Ministerstvo zahraničných vecí a takisto aj v Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku. Ivo bol aj poradcom ministra obrany Slovenskej republiky a riaditeľom Inštitútu bezpečnostných a obranných štúdií Ministerstva obrany. Ivo takisto pracoval a vyučoval na univerzitách v Taliansku, Veľkej Británii a Nemecku. A viacerí ste už možno počuli jeho vyjadrenia na rôzne témy v súvislosti s politikou a dianím na Blízkom východe, napríklad v súvislosti s Izraelom, islamom alebo inou problematikou, ktorá sa tam odohráva. Dnes by sme však chceli viesť túto diskusiu na tému Quo Vadis America vzhľadom na aktuálne dianie, ktoré sa deje na tomto kontinente. A tak by som sa ťa vlastne spýtal hneď na úvod, že ako to celé vidíte, akým spôsobom sa vyvíja to hnutie, ktoré dnes poznáme ako Black Lives Matter. A vlastne to celé, čo spôsobila a vyvolala smrť Georgea Floyda, akým spôsobom to máme vlastne vnímať? Akým spôsobom máme vnímať to, kam sa to dostalo, kam sa to celé zvrtlo a o čom je tá trma vrma? Tak ako na to mám odpovedať priamo, keďže sme v priamej relácii, tak si myslím, že sa to až tak veľmi nezvrtlo. Pretože keď si zoberieme dejiny Spojených štátov a dejiny tzv. Racial riots, to znamená rasových, či dneska sa už skoro hovorí etnických nepokojov, tak vidíme, že tých nepokojov v Spojených štátoch bolo neúrekom. V podstate, keď to rátam od 60. rokov, tak každý rok boli nejaké nepokoje v USA. Tieto nepokoje nakoniec prerástli do širších rozmerov, ale to isté sme videli, povedzme, v roku 92-93, najmä v roku 92, myslím 1992, v Los Angeles, kde som vtedy zhodou okolností bol. A vtedy tiež kvôli, ani nezabitiu, ale kvôli sprosteniu viny jedného bieleho policajta nakoniec povstala celá černošská komunita, alebo dneska sa hovorí afroamerická komunita. Ale bolo zaujímavé, že väčšina z tých protestujúcich a rabujúcich neboli afroameričania, ale bieli američania. To znamená, ide tu o sociálny protest viac ako o tzv. Rasistický alebo protirasistický alebo etnický protest. Myslíte, to znamená, že to je súčasť americkej kultúry? Je to súčasť, nepovedal by som kultúry, je to súčasť amerických dejín, ktoré sa vlastne otáčajú od toho, že sa odrážajú od problémov a dokážu alebo dokazujú ich zvládnuť. Či zvládnu túto, to je otázne, ale Amerika je známa tým, že vždy bola odvtedy, čo je úspešná, čo sa zbavila kolonializmu, tak je v nejakom ostrohľade nepriateľov. Nenávideli ju feudáli, nenávideli ju nacisti, nenávideli ju komunisti a všetci prorokovali veľmi blízky koniec Ameriky. Amerika je ale otvorená a rasová otázka alebo etnická otázka je de facto neznámym variable, čiže neznámou premenou. Nikto nevie, ako to dnes skončí, ale v minulosti to končilo dobre. To znamená nejakým uzmierením, ale aj keď tieto protesty, táto vlna dopadne dobre, to znamená, sa to ukludní, tak si môžeme byť istí, že o pár rokov vzíde znova. Vieme, že sa blížia voľby a takisto vieme, že prezidenta Trumpa podporovali evangelikálni kresťania. Môžeme to dať, tie udalosti, nejakým spôsobom do súvislosti s liberálnou agendou alebo
teda s tým tlakom, ktoré je spôsobené práve tou liberálnou stranou na spoločnosť cez médiá a cez teda iné fóra? Čo sa týka liberalizmu v USA, tak Amerika je zvláštny systém. Je to zvláštne novum vôbec v dejinách sveta a v dejinách demokracie vôbec. Liberalizmus sa v USA zväčša chápe ako synonymum pre lavičiarstvo. To znamená, ten, kto je liberál, sa považuje za lavičiara. Dneska už to tak neplatí, povedzme od počiatku 21. storočia. To znamená, už sa na adresu liberálov používajú aj kvázi nadávky ako lavičiar alebo socialista, čo v americkom vokabulári znamená nadávku. Ale samotný liberalizmus v USA sa mieša s pojmom liberalizmus v Európe. A liberalizmus v Európe a liberálna demokracia v Európe je niečo iné ako v Amerike. Amerika je celkom odlišný systém v chápaní hodnôt. A evangelikáni v tomto prípade opäť sú niečo celkom nové. Dneska sa zhruba štvrtina všetkých Američanov považuje za evangelikánov, ale to nie je cirkev. Evangelikáni sú prúdy, ktoré vystúpili z rôznych protestantských cirkví a spojili sa v nejaké obrodenie za novú Ameriku. Zväčša sú to konzervatívci, to znamená za hodnoty, ktoré Amerika kedysi vyznávala a ktoré by mala zachovávať. A oproti ním stoja ešte tzv. Tradiční protestanti, tzv. Úplne zakonzervovaní protestanti. To znamená, evangelikáni sú tí, ktorí podporujú, pravda, súčasného prezidenta, pretože sa boja nejakých prudkých, radikálnych, revolučných zmien. Akými zmenami boli, povedzme, komunizmus, nacizmus, akými hrozia byť islamizmus a podobne. Presne na to som sa chcel spýtať. Mám známeho, ktorý žije v štáte Tennessee a oni mali pred pár mesiacmi jedno obrovské tornádo, poslal mi fotky, proste úplne zdevastovaná, zničená ulica, hej. Ledva sa im to podarilo opraviť, prišla celá situácia korona, o tom budeme ešte diskutovať trošku podrobnejšie. To znamená, že mali lockdown, museli ostať doma v karanténe, ktorá tam bola veľmi prísna a trvala dosť dlho. No a hneď ako tá karanténa a tie karanténne opatrenia prestali platiť, prišlo do toho práve toto hnutie Black Lives Matter, ktoré, ako vidíme teda, bolo spojené v mnohom s dosť radikálnymi vecami, brakovanie obchodov proste a dosť to vyzerá celé, aj keď teda neviem presne, že či to len médiá nejakým spôsobom zveličovali, alebo teda či je to všeobecný problém, ale trošku mi to pripomína udalosti z apokalipsy. Chcem sa spýtať, podľa teba tá apokalipsa v Amerike už prišla, alebo proste je to len nejaká bežná súčasť dejín? Samozrejme, ja osobne si myslím, že pokiaľ tieto situácie budú nejakým spôsobom eskalovať a ono sa to neukludní, tak to už môže byť určitým znamením tých posledných časov, že teda tá apokalypsa sa už mohla nejakým spôsobom priblížiť. Čo si o tom myslíš? To je tak trochu odvážna otázka, áno, apokalypsa a Spojené štáty americké. Čo si myslím o súčasných protestoch, je jednoznačné. Tie protesty zasiahli celé Spojené štáty. Tie protesty nie sú vyvolané rasovou nerovnosťou, tie sú vyvolané inými spoločenskými problémami, ktoré sú sociálne, ktoré sú kultúrne, ktoré sú etnické, ak etnické oddelím od rasových otázok. A vrátim sa k tej kontinuite. Spojené štáty napredovali a sú úspešné, a boli úspešné a sú úspešné. V slovenčine nemáme predprítomný čas, takže boli a sú. To je to isté, alebo tak trochu to isté. Spojené štáty práve boli úspešné, pretože boli v tomto tvrdé a
vyjadrovali kontinuitu a prekonávali určité prekážky. Spojené štáty vždy, je to prípadne ako papinov hrniec, to znamená pretlakový hrniec, dávali priestor pre výpust iných názorov. My sme za komunizmu alebo za tzv. Reálneho socializmu vo východnej Európe ten papinov hrniec nemali. Všetko bolo uzavreté. A momentálne, keď to buchlo, napriek tomu, že sme mali 99,99% ľudí, ktorí hlasovali za komunistickú stranu, tak sa zistilo, že absolútna väčšina ľudí si myslí niečo úplne iné. V momente, keď tento pretlakový hrniec máte, tak vypúšťate túto nespokojnosť a máte tú obrovskú šancu na to, že čo je opakovanie amerických dejín, že sa cez tento problém prekleniete. No a myslíš si, že v čom sa líši teda ten americký sen od európskeho? Ja som kedysi dávno, možno pred 10 rokmi, dostal od svojej sestry zvláštnu knihu Európsky sen a americký sen od, tuším ten, ja som to čítal v preklade v českom alebo slovenskom, už neviem, ktorý sa volal Európsky sen a americký sen. Tá kniha bola famózna, skvelá, vlastne boli tam celé európske dejiny, ten autor, poci bol Američan, tak bol evidentne veľmi proeurópsky zameraný a opisuje európsky stredovek, jedna krásna rozprávka, hoci kritická, samozrejme, ale niečo úžasné. Ale potom prišlo k takému miešaniu futuristických vízií, kde vlastne Rifkin, autor, hovorí, vlastne chváli Ameriku. Chváli Ameriku iba za jednu vec, že pracuje. A on to neodsúhlasil. Európu chváli naopak za to, že nepracuje. To znamená, jeho doménou alebo jeho mottom bolo Američania žijú preto, aby pracovali, a Európania, tam je to naopak. To znamená, Európania, tí pracujú preto, aby žili. A v tomto vidí obrovský, obrovský potenciál pre Európu. Má vízie, že pracovný čas v európskych krajinách sa zníži na 6 rokov, bere si ako príklad Francúzsko. Američan robí najviac na svete. Ano, v priemere viac ako Japonci. Ten robí 12 hodín denne. Japonci teda robia možno viac, ale tam je to zase dané tým rozdielom, že ženy nie až tak veľmi pracujú. Práve teraz som si spomenul na jeden príbeh, jeden môj vzdialený príbuzný, keď som sa s ním prvýkrát stretol, tak mi vlastne povedal, že on prakticky počas celého svojho života si nikdy nezobral dovolenku, odpracoval a pritom pracoval tvrdou fyzickou prácou. A jednoducho, ja som sa na tom úplne že začudoval, ani som si to nevedel predstaviť, akože niekto proste nejde celý život na dovolenku. Je tak Američania, áno, to je nie iba Rifkin, ktorého som spomenul, ale Američania naozaj druhú. A v podstate z toho života veľa nemajú. Ale to im umožnilo status superveľmoci a status jedného z najbohatších štátov celej zemegule. Chcel by som sa ešte spýtať, že prečo sa dávajú dnes z amerických námestí preč sochy? Je to sklamanie z dejín, ale je to sklamanie určitej časti obyvateľstva. Spojené štáty sú demokracia, v podstate si ľudia môžu zvoliť, koho chcú, ako chcú. Je tam prísna kontrola. Ktokoľvek môže mať priestor vo verejných oznamovacích prostriedkoch. Tak ako na Slovensku, mimochodom. Ale áno, je tu určitý resentiment voči minulosti. A vy, keď potrebujete mať v rukách nejaký argument, tak potrebujete tzv. Svätý hnev, ktorý alebo je historicky, alebo si ho vymyslíte. A tento svätý hnev v americkej spoločnosti funguje. Vy ste proti danému establishmentu, voľby, nevoľby. Pravda, ideálne by bolo, podobne ako v Česku, proti babišovské demonstrácie, počkajme si na voľby, ne? Zvrhnúť, chceme novú vládu, chceme niečo iné.
To až tak ľahké v Spojených štátoch nie je a demonstrácie, strhávanie soch je akési vysporiadanie sa s minulosťou. A čo im vlastne na tých sochách vadí? Ide o teda nejaký revizionizmus, o čom tu hovoríme? No, revizionizmus má ešte v bývalom Československu z čas normalizácie celkom taký pochabý, zlý význam. Áno, my niečo revidujeme, to znamená, niekoho prenasledujeme. Toto je skôr reinterpretácia dejín, pretože Spojené štáty fungujú, napredujú podľa určitých pravidel a tí ľudia, ktorí s tým nesúhlasia, sa stavia proti. Väčšina z tých ľudí sú asi naozaj tí, ktorí slušne protestujú, ale neustrážili si tých, ktorí rabujú, ktorí zabíjajú, ktorí znásilňujú. A to je už taký príznak konca tohto hnutia. Toto si mali tí protestujúci ustrážiť. Mňa ako kresťana, ktorý aktívne číta Bibliu, veľmi zaujíma, že či nejakým spôsobom Boh má čo povedať v súvislosti s touto veľmocou a častokrát sa práve v súvislosti s Amerikou dáva do súvislosti 18. kapitola proroka Izaiáša v Starom zákone. A chcel by som sa spýtať, že aký máš na to názor, keďže prorok v tej kapitole opisuje národ, ktorý je popretínaný riekami, ktorý je určitou veľmocou, buď mediálnou teda, ale aj politickou, diplomatickou, ktorý posiela lode do celého sveta, poslov, poslancov, ovplyvňuje geopolitické dianie. Môže to byť práve tá Amerika, ktorú videl Izaiáš? Tak Izaiáš je veľkou postavou celej judeokresťanskej civilizácie alebo euroamerickej civilizácie. Skôr by som kladol dôraz na tú judeokresťanskú civilizáciu. Najmä kapitola 18, o ktorej sa tu hovorilo, je, áno, to je, ona je veľmi krátka inak. Ale sú tam veci, ktoré predpovedajú niečo, čo nikto predpovedať nemohol. Mimochodom, Izaiáš žil dávno predtým, kým napríklad Kýros Veľký pustil Židov z Jeruzaléma. 200 rokov predtým. Mimochodom, nie je to iba Izaiáš, to je Jeremiáš, to je aj Ezdráš. Sú tam aj konkrétne mená, ale tu závisí od prekladu. Takzvaný muž z východu, Kýros Veľký, čiže Kýros II. Áno, ten žil 200 rokov pred Izaiášom. Ono presne menuje ako Kýro alebo Círo v rôznych prekladoch, ale toto závisí od prekladu, lebo my po hebrejsky nevieme. V podstate dnešní Izraelčania, ktorí hovoria ivrit, neovládajú klasickú poetickú hebrejčinu, v ktorej písal Izaiáš. Ale tá otázka, ktorá tu padla, či to môže byť Amerika, môže to byť, kedy si to bola oblasť za riekou Kúš, hovorilo sa Etiópia, ešte prvý preklad Biblie sa priamo doslovne píše Etiópia v preklade Jamesovej, kráľa Jamesa. Aj v iných prekladoch, teraz to nepoznám z kráľovskej Biblie ani z Luterovej, či tam je Etiópia, to si neviem spomenúť. Ale môže to byť aj Sudán, môže to byť Irán, ale Spojené štáty sa, to je Trumpovské heslo, America first, Amerika najprv, sa považujú naozaj za lídra svetovej civilizácie. Či je to tak, alebo nie je, to nech rozhodnú ani nie dejiny, ale skôr vývoj. Lenže túto myšlienku priniesli do Ameriky ľudia, ktorí prišli odtiaľto. To znamená, nie z Ameriky, ale z Európy a z Euroázie. Len, áno, máme v Amerike mormonov, ktorí dokonca tvrdia, že majú mali pri sebe, že získali Mojžišove desky, čiže archu úmluvy, schránu zmluvy. Môže tomu veriť, alebo nie, ale táto schrána zmluvy sa nikde nenašla. Ani u mormonov, ani v Etiópii, ani nikde inde. Proste po zániku druhého jeruzalemského chrámu, ktorý nechali zničiť Rimania, je po tejto schráne umluvy neznámo, nevieme. Ale mnohí Američania tomu veria
a pomáha to ich sebavedomiu. Či je na mieste, to sa uvidí, ale zatiaľ sa im, myslím, darí napriek týmto protestom. Tak áno, hovorí sa, že tá truhla môže byť skrytá v útrobách pod Jeruzalemským chrámom. Takisto je známe, že veľa pokladov sa dostalo aj do Ríma, ktoré boli odtiaľ prevezené, takže uvidíme, ale to je tiež zaujímavá teória. Tých teórií je spústa, ja sa nechcem hlásiť nejakej z nich. Vieme, že schrána umovy bola, vieme, čo v nej bolo, čo tam bolo napísané, z čoho svet žije, najmä tento judeo-kresťanský svet, či už sa nájde, nenájde, to už nie je dôležité. Vrátiť sa späť ešte k tej téme, akým spôsobom vnímaš teda, čo sa týka tých aktuálnych problémov, ten antikoloniálny postoj v americkej spoločnosti a akým spôsobom vnímaš teda tie ambície, ktoré momentálne Amerika má v súvislosti s tým, že ostať ako veľmoc, policajt v tomto svete a naplniť vlastne túto úlohu. Ako to teda vnímam ja, je, že akoby ten svetový sentiment sa skôr od tohto odvracal, že svet akoby už strácal záujem o to, aby Amerika bola tým policajtom. Svet nestráca záujem, to chcem zdôrazniť. Naopak, svet potrebuje policajta a Spojené štáty tohto policajta robili. Robili ho prinajmenšom od druhej svetovej vojny. To sa môžeme pozrieť na vojny, ktoré tu prebiehali. Ešte som nespomenul tú prvú, samozrejme, kde Spojené štáty prelomili akési tabu. Dostali sa do Európy. Spolu zachránili ju pred militarizmom. Druhá svetová vojna je jasná, plus je tam spústa iných vojen. Len otázka kolonializmu je v tomto zvláštna, pretože svet potrebuje najmä bývalé skolonizované štáty alebo krajiny, potrebujú mať pocit, že sú stále kolonizované. Preto vlastne vznikol termín neokolonializmus, ktorý z oči v oči USA je trochu zvláštny, lebo to je krajina, ktorá sama bola obeťou britského kolonializmu. My napríklad vieme, že Spojené štáty americké dokonca do druhej svetovej vojny, už keď v tej prvej spolupracovali s Britmi, považovali vo svojej grand strategy, to znamená vo svojej národnej bezpečnostnej stratégii, Veľkú Britániu ako hlavnú hrozbu. To znamená, tam ten strach s kolonialistou a s Britou bol taký, poviem to expresívne, zažratý, že Veľká Británia bola hlavným úhlavným nepriateľom a hlavnou hrozbou pre Spojené štáty americké. Môžeme povedať, že dneska vlastne tento strach sa obrátil skôr voči Číne, ktorá je považovaná za takého hlavného rivala? Ten strach voči Číne už sa objavil v Spojených štátoch v 60. rokoch, kde Mao Tse-tung, vtedy mala Čína 700 miliónov obyvateľov, ano, dneska má takmer 1,5 miliardy obyvateľov, kde Mao Tse-tung vyhlásil, čo vtedy Ameriku vydesilo. Však my tu budujeme socializmus a my sa nebojíme, to už tedy Čína mala jadrovú bombu, my sa nebojíme jadrovej bomby, my sa nebojíme jadrovej kataklizmy, pretože aj keď k nej dojde, nás je 700 miliónov a 300 miliónov ostane, 300 miliónov šťastných ľudí, ktorí budú budovať socializmus. Toto Amerike, proste v Amerike spôsobilo veľkú morálnu spúšť. A zrejme aj Čína samozrejme dneska funguje, pretože Čína nahradila Sovietský zväz ako bývalého hegemóna a hlavného protivníka Sovietského zväzu. Zrejme s týmto aj súvisia Ruska. Aj udalosti, ktoré sa diali v Indočíne, samotná vojna vo Vietname, ale nechcel by som tam až celkom odchádzať na túto tému, lebo to je samostatné. Je to súčasť amerických dejín, súčasť amerických vojen. Američania mali vojny, ktorými si potvrdzovali svoju identitu, spravodlivé alebo nespravodlivé, ale to je taký stredoveký termín, či už od svätého Augustína alebo svätého Tomáša Akvinského. Čo je to spravodlivá vojna, čo je to nespravodlivá vojna.
Organizácia spojených národov nám v tom veľa jasno neudalo, veľa nepridalo, ale Spojené štáty žijú s vojem, to znamená, oni si budovali jednoducho svoju základňu národnej identity práve na vojnách. Či to boli indiánske vojny, tých vojen boli stovky. Navyše ťažko ich je zrátať, pretože išlo o federálne vojny, často išlo o vojny jednotlivých štátov proti, povedzme, Indiánov, išlo o vojnu proti Mexiku, o vojnu proti Španielsku, čo ešte bola koloniálna veľmoc. A potom samozrejme prišli vojny, tie kľúčové, ako bola prvá a druhá svetová, korejská vojna, vietnamská vojna. Tá vietnamská vojna je zaujímavá, pretože tam Spojené štáty, hoci sa tvrdí, že prehrali, tak oni vyhrali. Vidím, že tu na tomto stolíku som ešte pred natáčením objavil knihu Henryho Kissingera, Umenie diplomacie. Jedna z mojich obľúbených kníh, ktorú čítam, je to naozaj dlhé čítanie, ale veľmi detailné, bývalého ministra zahraničných vecí USA. A Henry Kissinger v tejto knihe vlastne sa dotýka aj vietnamského bahna. A hovorí, ako z tohto bahna von. A hovorí, áno, my už sme zistili, že musíme von, ale musíme pomaly. Lebo keď prídeme von, tak sa komunisti pustia do seba. A v čom, ale nechápem presne, že v čom spočíva to víťazstvo Spojených štátov, keďže ono to celé vyzeralo tak, že vlastne museli sa odtiaľ stiahnuť a celým spôsobom akoby tá vojna nemala zmysel. Ale v čom sa predsa len geopoliticky podarilo USA dosiahnuť víťazstvo? My si musíme položiť otázku, prečo Spojené štáty do Vietnamu prišli. Oni nahradili Francúzov a chceli zastaviť komunizmus. To znamená, účelom nebolo získať Vietnam ako kolóniu, účelom bola obrana Južného Vietnamu. A Južný Vietnam Spojené štáty nechali osamotené, proste ich opustili. Pretože sú to pragmatická a v určitých častiach svojich dejín cynická veľmoc. A zistili, na čo by sme my mali umierať a míňať miliardy, po americky trilióny dolárov, na to, že budeme krvácať za Vietnamcov, nech sa o seba postarajú sami. A Kissinger v tejto knihe hovorí, áno, my sme zistili, že oproti sebe idú Sovieti a Číňania, ktorí svorne podporovali Severný Vietnam pri agresii proti Južnému Vietnamu. V momente, keď Spojené štáty odišli, sa Čína a Rusko pustili do seba. To znamená, už od Mao Tse-tunga sa Čína jednoznačne orientovala na budúcu vojnu so Sovietským zväzom, ktorý odvrátil až Michal Gorbačov tým, že vlastne zbalil svoje pakle a odišiel zo svetových dejín so Sovietským zväzom. Môže to tam určitým spôsobom v tej Indočíne zlomilo ten dynamizmus a ďalší rast a šírenie komunizmu? Indočína. V Indočíne Spojené štáty komunizmus zastavili tým, že obetovali Vietnam. Obetovali najmä južných Vietnamcov. Ale Spojené štáty odišli, Čína a Rusko sa pustili, Sovietský zväz, pardon, Rusko je generický termín, sa pustili do seba. Potom komunistický Vietnam napadol komunistickú Kambodžu, komunistická Čína napadla komunistický Vietnam a zrazu, ako sa ukázalo, že všetky tie rozprávky, ktoré my ešte ako študenti sme počúvali v prednáškach, hoci sme im neverili, marxizmu, leninizmu a vedeckého komunizmu, že socialistické štáty, socialistické, rozumej komunistické, voči sebe nemôžu viesť vojnu, boli rozprávkou. To jednoducho nebola pravda a toto Spojené štáty dokázali vo Vietname. Chcel by som sa vrátiť späť k dnešnému dianiu a ako vnímate celý vývoj korony? Hej? Aký to bude mať vplyv na ďalší vývoj, prípadne aj voľby v novembri, pokiaľ dobre viem. Momentálne sú tie čísla absolútne na maxime. Pribúdajú 100 000 nových prípadov v Spojených štátoch a vyzerá, že korona je úplne mimo kontrolu. Ako to máme vnímať? Korona je bič boží. Na to môžete mať tiež rôzne ako
predpovede a rôzne vysvetlenia viny a neviny toho, ktorého štátu. Najväčšia obena koronavírusu je mimochodom Európa. Ak už zoberieme ako celok EÚ, Spojené štáty a Brazília a Rusko nasledujú až po nich. Aký vývoj to môže mať? Je jasné, že ľudia sa obrátia proti tomu, kto je pri vláde. To znamená, ten, kto je pri vláde, tak ten môže za problémy, ktoré táto epidémia spôsobila. Takže koronavírus sa skôr obráti proti Trumpovi. Ale zase na druhej strane na Slovensku si myslím, že táto naša vláda práve že zobrala kredit za to, akým spôsobom sa postavili. Máme tu vynikajúce čísla a myslím si, že to skôr posilnilo postavenie tejto dnešnej vlády. Koronavírus je proces, ktorého koniec nikto nevidí. To znamená, nikto nevie, ako sa táto vláda ocitne v mienkach a pri voľbách prípadných v ďalšom období. Áno, zatiaľ táto vláda, povedzme, že zabodovala, hoci úloha opozície je, aby ju znášala zo stola, aby poukazovala na to, že začala neskoro, alebo že zbytočne začala, že sa to neoplácalo. Toto je vec opozície. Slovensko je na tom veľmi dobre, na rozdiel práve od Poľska či Česka. Keď hovoríme o strednej Európe. Spojené štáty sú na tom veľmi zlé a momentálne situácia je taká v Spojených štátoch, že prezident Trump má dosť nízke preferencie. Proste tí, ktorí trpia koronavírusom a obmedzovaním slobody, lebo koronavírus znamená nainštalovanie určitých mechanizmov, ktoré vás obmedzujú. A v Spojených štátoch už mať občiansky preukaz, to už je totalita. Ano, vy občiansky preukaz nemáte. Vy máte maximálne vodičský preukaz. Občiansky preukaz, kde máte meno a bydlisko, to už je komunizmus alebo nacizmus. No, tak to je teda, si myslím, že dosť zásadný rozdiel práve teraz. Ja som čítal ináč jednu vynikajúcu knihu o španielskej chrípke, ktorá prebiehala zhodom okolností pred 100 rokmi. 1918 až 20 boli tie najaktívnejšie roky. No a vlastne tam sa píše o tom, že práve tá izolácia bola kľúčovo dôležitá v tom, akým spôsobom sa podarilo zabrániť a tie krajiny, ktoré práve že postavili taký prísnejší, napríklad Austrália sa k tomu postavila prísnejšie, tak tam sa podarilo eliminovať, hej, to prvé, aspoň tú prvú vlnu. No a potom v tej druhej a ďalších vlnách cez nejaké mutácie vlastne ten celý vírus už akoby stratil tú svoju prvotnú silu a nebolo tam až toľko obetí. Je možné niečo takéto očakávať pri ďalších vlnách toho koronavírusu? Z lekárskeho hľadiska vám neviem odpovedať. Áno, to už je koniec koncov. Každý ako lekár alebo zdravotník má na to iné názory. Ale z toho spoločenského, societálneho hľadiska si myslím, že nakoniec vlády obetujú svojich občanov a že to, čo sme počuli na počiatku, solidarita a všetci držíme spolu, že to nebude platiť. Čo bude platiť je hlavne pokrok, respektíve progres v oblasti ekonomiky. A tá chrípka, ako sa aj hovorí, alebo epidémia, dneska už hovoríme jednostranne jednoznačne o pandémii, áno, môže prejsť tým, že obetujeme ľudí, ktorí sú náchylní, ktorí majú X diagnóz. A vláda to pripustí, pretože ako náhle by to nepripustila, tak ekonomicky skolabuje. Čiže áno, je tu vlastne také samovyhorenie. Tí, ktorí sú slabí, budú obetovaní a tí, ktorí sú fyzicky silní, zdravotne silní, to prežijú. To je, hovorím, veľmi osobný názor. Keďže s ktorým ťažko politik bude súhlasiť, každý bude tvrdiť, že áno, my budeme solidárni, chránime seniorov, chránime ja neviem koho všetkého. Keďže ale situácia je takto kritická, práve že to môžeme vnímať aj tak, že práve že tá Amerika potrebuje v týchto časoch silného lídra. Je Trump považovaný ešte stále za silného lídra? Trump je považovaný za silného lídra, už preto, že má za sebou značnú časť populácie, práve týchto zmienených evangelikánov, ktorí tvoria zhruba štvrtinu americkej populácie, respektíve amerického voličstva.
Trump má silnú pozíciu, ale uvidíme, hoci do volieb neostáva veľa, do novembra, ako sa s tým vyrovná. Na nešťastie má poči sebe Joea Bidena. Keby mal Bernieho Sandersa, ktorý vlastne odstúpil od volieb, tak by to mal jednoduchšie, lebo toho človeka židovského antisemitu by asi ťažko kto volil z väčšinového obyvateľstva. Ale v prípade Joea Bidena, ktorý má áno, za sebou demokratickú stranu, má za sebou menšiny, má za sebou židovskú menšinu, samozrejme Židia tradične volia demokratov, nie republikánov, hoci je to paradoxné, tak si myslím, že ako náhle, alebo ak sa táto pandémia bude šíriť po Spojených štátoch, tak Američan ako každý normálny človek bude obviňovať vládu. Čo ste urobili, čo ste zmeškali, čo ste nepochopili, čo ste nestihli, prečo ste pre nás niečo neurobili. Oni si moc nepomôžu tým, že Trumpa odvolia, ale Amerika je, to sú plavúce piesky. No, to je svet ako každý iný, iba že je špecifický. A tá deliaca línia medzi liberálmi a konzervatívcami je dosť vyhrotená. Kam to ešte celé sa môže vyvíjať? Môže to prepuknúť v nejakej následkom aj hnutia Black Lives Matter do nejakej až občianskej vojny, kde bude potrebné, aby zasiahlo vojsko. Vieme, že ozbrojené zložky, respektíve teda polícia, má dosť obmedzené, alebo sa obmedzuje to financovanie. Ja som mal hovor tento týždeň s jedným mojim známym, ktorý žije v New Yorku a povedal mi, že na týždennej báze o až o 200% rastie počet násilných kriminálnych činov. Kam to až môže celé spieť? Takto ja by som sa tu, samozrejme, známy má svoje dojmy a pojmy na telefóne alebo na e-maily, ale ja by som sa tu skôr oprel o... Vôbec nezabrehujem, samozrejme je to z prvej ruky. Ja by som skôr kládol dôraz na overené inštitúcie pre verejnú mienku a v tomto prípade definitívne dévodia Gallup Institute, Gallupov inštitút a Pew Research Institute, ktoré permanentne dodávajú čerstvé informácie o tom, ako sa pohybuje a kam sa pohybuje americká spoločnosť. Zhoršuje sa teda tá situácia? Tá situácia, čo sa týka zločinnosti, si myslím, že nie, ale čo je to zločinnosť Spojených štátov? No. Je to medzinárodná zločinnosť, je to terorizmus. Z toho, ku podivu, už Američania nemajú až taký strach. Je to domáce násilie, z čoho majú strach. Strieľanie na školách a v supermarketoch a proste nevypočítateľní ľudia. Spojené štáty majú veľmi vysokú krivku psychotických ochorení. Tu sa odvoláme. Je to spojené s užívaním drog? Drogy sú jednak to nemusí byť človek, ktorý je závislý od omamných látok. Proste ten človek je nespokojný so situáciou a chce ju nejakým spôsobom prekonať, preraziť tým, že vykonáva násilie na svojich blížnych, na svojich spoluobčanoch. Spojené štáty sú v tomto naozaj na čele a keď si dovolím spomenúť prvého československého prezidenta, T.G. Masaryka, ktorý koniec koncov mal skúsenosti z USA, mal americkú manželku a bol veľkým priaznivcom Spojených štátov, tak ten varoval pred USA, hovorí, keď u nás ešte boli problémy, tak v Amerike boli neurózy. Keď u nás začali neurózy, tak v Amerike už začali psychózy. A teraz sa môžeme dohadovať, čo všetko príde potom. Amerika je proste prvá. Ano, v tomto má Trump pravdu. My musíme byť prví, first. Ale kam to povede, to nevieme. V každom prípade nám to ukazuje nejakú cestu, kam by sme mohli alebo nemali ísť. Takže Amerika je aj príkladom pre odstrašenie a je príkladom pre vzor. No, naposledy, čo si myslíte, ako dopadnú teda americké voľby? To je otázka nie za milión alebo miliardu, ale to je otázka trilión dolárov po americký miliardu. To nikto nevie. Iba skúsim zo skúsenosti povedať, že prezidenti, ktorí mali nižšiu
vyhliadku na znovu zvolenie, alebo na zvolenie, nakoniec zvolení boli. A jedným z nich bol aj Donald Trump, kde Hillary Clintonová, prepáčte, mala jednoznačne vyššie preferencie. Nakoniec Trump zvíťazil. Obama už nemohol kandidovať druhýkrát, ale na konci svojho volebného obdobia mal najnižšie preferencie zo všetkých amerických prezidentov v dejinách. To znamená, najmenej ľudí mu verilo. Ale už nemal čo stratiť. Už nemohol kandidovať. Vlastne mohol, ale tradícia to nedovoluje v Spojených štátoch. Ústava to nezakazuje. Tradícia áno. To znamená, či Trump zvíťazí, alebo nie, to bude závisieť od premených, isté aj koronavírus, aj ekonomická situácia, ktorá sa s ňou vezie, od ukončení alebo neukončení týchto protestov, ktoré súčasne v Spojených štátoch prebiehajú, od nálady náboženských, etnických, kultúrnych menšín. U tých náboženských to má najmä u tých bielých, tých evangelikánov, to má Trump celkom dobré. Možno to má dobré aj trochu u Hispáncov. Určite to nemá dobré u Afroameričanov, ale tí už nemajú šancu voliť Afroameričana, ktorý ich podľa ich názoru sklamal. To znamená, ja by som nechal túto otázku otvorenú, či bude zvolený, znovu zvolený. V každom prípade vieme, že súčasný americký prezident je chaotik, ktorý mení rozhodnutia, po niečo sa podpíše, z lietadla pošle Twitter, zruší ten podpis. Ale toto je podľa Machiavelliho vlastne vzorec úspešného štátnika, ktorý sa hrá na blázna. Mnohí ho za blázna považujú. Či to tak bude, to sa ukáže pri voľbách. Ďakujem za prijatie pozvania v tejto dnešnej relácii. Chcel by som sa rozlúčiť s našimi divákmi a verím, že budeme pokračovať v ďalšom vysielaní priamej reči. Dovidenia. Dovidenia.